Nachádzame sa v Trenčíne, sídle spoločnosti Scrap Design. Tento rok sme boli oslovení s požiadavkou vytvoriť polepy a nejaký pekný dizajn na motocross národov. Už v minulosti sme robili polepy na Slovensku 6 dňovú, kde sme použili čičmanské vzory a slovenskú trikoloru. Preto sme sa aj tento rok rozhodli zopakovať slovenskú trikoloru, plus sme pridali slovenský znak a našu pichu Vysoké Tatry. A pozornejšiemu oku neujde ani blesk, ktorý sa tiahne cez celý bok motorky až po zadné tabulky. Tak ahojte, volám sa Roslav Katriňák, jazdím motocross 8 rokov a jazdím za Emera Racing Team. Tak určite si myslím, že mám dobrú formu, ale celý rok, akože podľa mňa si držím vysokú, ak by som povedal, laťku, alebo tak celý rok. Posledné dva závody som vyhral. Posledný závod, aj obidve jazdy, alebo celý deň som dominoval, som bol najrychlejší, takže určite to hodnotím pozitívne a určite som dobre naladený. Tak cieľ na motocross národov, vždy keď ideme, tak je kvalifikovať sa do hlavného závodu, hej. Takže určite aj momentálne ideme na preteky s tým, že sa kvalifikujeme. A hlavne by to chcelo sa kvalifikovať v sobotu, lebo v nedeľu sa stáva, že veľa dobrých tímov vypadne a je to ešte ťažšie než v sobotu. Určite moc, nakoľko som pred Talianskom ešte na žiadnych národoch nebol, tak už teraz viem, na čo sa mám zamerať, aby to bolo dosť lepšie. Tak určite som bol sklamaný, že sa vlastne Tomáš zranil, ale tak je to pre mňa veľká možnosť si zazahodiť v Erne a uvidím, že aké to bude skúsenosť pre mňa. A potešil si sa? Áno, veľmi som sa potešil. Ja myslím, že celkovo oblečenie, motorky, polepy sú perfektné. Proste je to v národných farbách, je v tom vidieť národnosť, takže toto sa mi páči. Mohli by tak jazdiť celý rok.